Vidíme tu 3 papieriky, jedno pero a handričku. Vašim pokynom bude hovoriť mi mená. Prvé bude Denis. Pokrčím ho. Dám ho sem. Druhé bude Milan. Tretie bude Jaro. pokrčím aj tento. Teraz všetky 3 papieriky si dáme pod handričku. Teraz vy si vyberte jeden papierik. Je to Denis. A je to vážne Denis.